この先はハイレートフロアでございます。Zdravím vás, trikstery, tady v 101. epizóde Persony 5 pokračuje naša infiltrácia do tohto kasinka. Podaril sa mi doliečiť staminu pri našich parťákoch a urobil som jednu dôležitú zmenu do tejto epizódy, lebo som bol blbec. Zmenil som pár persony, zobral som si Lilim, ktorá má mrazivý útok, a zobral som si Mothmana, ktorý má elektrický útok. Takže máme pokryté všetky možné affinity, aby sme šetrili tých našich záložných, viete, ktorých nemáme priamo v týme. A set, ty si môj hlavný biec, takže choď ako hlavná persona. Dobre, takže poďme na to. Už by nás teda nemalo nič prekvapiť, mali by sme možnosť vyskúšať všetky schopnosti. Teda čo by tu. My sme vyliečení, my sme v poriadku, tak poďme na to. Koľko vlastne urobíte? Wow! Okej, slabina na oheň. Tak to robíme takto, nech šetríme sily. Set je úžasný. To je personka. Toto, keď som si ho mohol vyfúžnovať, to bola paráda. Peniaze. Okej. Okej, ja to zoberiem. Minul som aj trošku peniaze na samonovanie, ale to je normálne. Každopádne, cieľom tejto epizódy je dokončiť toto poschodie, ak to pôjde. Lebo preskúmali sme polovicu poschodia, že? Tie mašinky sme preskúmali. Tie slot machines. Dobre. Poďme radšej okamžite ho vyčistiť. Toto vyzerá, že to je relatívne... Nazdar, kľúci! Vás by som chcel ozaj, takže dáme gardovať. Dáme... Nazdar, kľúci! Dobre. To si robíš srandu. Goro, jediný krát, keď ťa potrebujem, ty netrafíš. Jediný krát, keď to naozaj potrebujem, netrafíš. Naozaj? Naozaj? Goro, jeden! Dajte pokoj Morganovi. Dobre. Chcete, prosím ťa, ukáž mu, ako sa... Moro! Musím skúšať medium kurz. Traf! To nie je dobré, čo? Mona, prosím. Omračo. Ďakujem. A! Ho. Majne... Moje meno je moc. To je paráda. Okej. Na teraz posledná persona, ktorú sme ešte nemohli získať. Ak nerátame tých silných démonov do keľu. Tak ukáž. Hele, ja chcem vidieť, aká je to persona. Personka... Justice. No jo. No, Goriot. Fešák ale. Je to fešák. Aj keď asi ťa nebudem používať, ale... Ak by som náhodou ešte niečo fiu... Ale... OK, ja by som sa najprv... Čo to tam je? Pri úkryte... Autori, prešibarní, vy ste toto vedľa mňa takto schovávali. Dobre, poďme najprv na schody, potom sa vrátime k tomu háku. Dobre, čo je tu? Okej.
OK, preskúmame to najprv teda tady. Tyjo, ja som si teraz uvedomil vlastne silu tohto, veď. Ak stretnete vlastne bytosti, ktoré sú slániteľné na streľbu, tak ono je to vyriadené, že? To vyzerá strašne pekne. OK, a ty si zraniteľný na čo? To teda znamená mne? A Nekošo Gunik si... nazdar, Lilim. Je paráda mať silný tým Person. Tak. Daj mi peniaze. 15 tisíc, ďakujem. Nebudeme ich ždímať, mohli by sme, ale máme veľa peňazí. Kebyže máme okolo 200 tisíc, tak ich aj ždímam, ale nechcem to riskovať. Hohohoj, krása. Dobre. Jasné. Táto miestnostka ma tu zaujíma. Tu sme už teda boli. To je teda tady. OK. Takže na lockpick. Pre niekoho zbraň lepšia. Bakrát knakl, to je pre... Vezmi si to. OK, takže výbava pre Makoto. Paradička. Dobre, môžeme sa vrátiť. Toto máme teda všetko spravené. Musíme teraz ísť tomu háku. Prečo sa vraciam? Daď auto. Dobre. Tá hudba je super, ale mne keď to spieva. Kde bol ten hák? Tady. Oj, silný tieň. A späť. Aha. Príliš naspäť to... Tyjo, my budeme mať toľko lootu. Ivaj nám vyplatí toľko jenov, keď sa vrátime. Nemusíme bojovať vlastne. OK. Môžeme tu nejako preskočiť? Nie. Viete čo? Poďme na to. Bude to ten istý? Á. Dobre. Počkaj, šanca na instakill. Ale počkaj, toto blokuje, že? OK. Preto to som išiel zobrať vás, tak mi prosím vás ukážte... To je lepšie. Zbaviť sa týchto, hej. Nech bojujú. Nech sa páči. To sme už videli veľakrát. Hezky. Né! Ty ale tento ťažký démon je riadne svinstvo. OK. Oživíme. Použijeme takto. OK. A dáme ešte jedno kolečko. Hnusný ťažký démon, teda tieň toto. Toto je svinstvo toto. Toto je poriadne svinstvo. OK. Dobre, toto nulifikuje, to je nám teda na nič. Dobre, vyskúšaj toto.
Dobre, to triafa. A ešte potrebujeme teda preveriť... Blesky to boli, že? Kde si? Oh! To nemá žiadnu slabinu, okej. Okay. Tak čo spravíme? Nedá sa použiť, paráda. OK, v poriadku. Tak, ukáž útok. Aj. Daj pokoj! To sa s týmto sa strčale! Zvládneš zaotočiť? Okej. Uj. Toto je hnusný nepriateľ. Tu Perzónu chcem. Niekedy musíme získať toto Perzónu chcem. To má skill. Ej, malý chlapík. Forget. Vieš čo, teba budem asi primárne používať na toto, takže dáme ti preč tento útok na blízko. Aj si to tam, Mothman! Ejo. Ešte nie som mal dosť predmetov na to, aby sme toto tu poriešili. Že som... Okej. Okay. Hnusný nepriateľ, ale dobré XPčka zase. Dobre, teraz otázka. Kam môžeme ísť? Ak sa nemýlim, máme všetko. No jasné, my sa museli dostať sem. Dozadu, tuto bude podľa mňa to hlavné, len... Kadiaľo? Kadiaľ to? Skúšali sme tieto dvere? Ja teraz vôbec netuším. Lebo my sme sem prišli cez šachtu. Prišli sme cez šachtu. A tá bola niekde tu, že? Hej, tá šachta bola niekde tu. O. Nie, tu sme boli. Kadiaľ sa ide ďalej. OK. To bolo vlastne hneď pod nosom, ja som išiel zbytočne dozadu? Nevadí. Aspoň experience, poďte, dobre. Vystupni toto. Nebolo tam žiadne semienko, bo všetko sme prezreli. A predpokladám, že tu bude riešenie tohto problému. OK. Útok. Takto priamo to tu majú. Čo je zase toto? To je nové. Dobre, pamätať, že toto je... kvázi bosák, takže nemôžeme s ním vyjednávať. Dobre, poďme teda zase vylúčovať. Blokuje, okej. Nie, počkať, slabý voči tomu. Len sme netrafili. Počkať, ako môže voči tomu slabý, ešte to blokuje. Hej, alebo to má ten blok, alebo čo to je, jasné. Dobre. Wow. Radšej to odstráňme, aj keď vieme. Pre istotu. Okej, rozumiem. Poďme na to. Oh.
A nemiňajme staminu. OK. Oh. Ešte nás to popálilo. Tyjo. O. Čo ty máš, kámo? Daj si to tam. Pomaly nám je na nič v Ryuji. Dobrá, ako to by... aká myšlienka? Dajo, hanašte. Tetribajaj hoho omojcita. Okej. Zembu? Dekiru no? Okej. Ačkata ma vakatteru kara ne. Ako vyhrať si vyriešil. Ikai? Tak to spravme. No dáva veľa rozkazov, to je pravda. Ja som tu líder. Tak. Ľudia, je na čase gamblovať. Niečo mi hovorí. Niečo mi naznačuje, že budeme mať teraz viac šťastia. Viete, neboli sme predtým taký oddychnutý, taký pripravený. Presne tak. My sme vôbec neboli na to pripravení. Ale niečo mi hovorí, že teraz je ten čas. Nazdar. Aha. Okej. Takže... dáme šestky. Grand Race Promotion. Ale niečo mi hovorí, že mám šťastie, pani. Oh. 11 a 18. Jasné. Že by to bolo to isté? Oh, ja som dobrý! Bolo jasné. Ale cítim winning streak, dajte to sem. Mária! Ako to človek, ako... A? Mozika. Akože niekam inám veď nemáme. Je aj do inej miestnosti. Je aj takto. Aby to nebolo príliš podozrivé, teraz musíme... jasné. Ale tu by nemalo byť žiadne podvádzanie, že? Okej. No, teraz to bude už zložité, no. Á, výborne. Veľa toto chvíľku potrvá, že? Medzi 3 a 10. Aj. Počkaj, ako je teraz, môžem... to je nejaký divný. Toto je nejaké divné, že to musíme. Okej. Otázka je... toto sa mi nejako nezdá. Akože počkať, nie je jasné, my musíme ísť do k tomu slot machine naspäť. Ale... ešte nemáme ani na tú prvú stavku.
OK, toto začína byť divné. To trvá príliš dlho. OK. Nebude to dosť. No dobre, ty mozog. Jaj, takto, vy to môžete nahrať sami, ale keď odjedete z miestnosti, tak to bude hrať on, čo? No, určite. Wow! OK. OK. Dobre, taká kontrola. Nie je tu... Iba prezerám, či tu niečo nie je náhodou. To je main floor, tam sme boli. Teraz. Nič. Žiadna trasa, nič červené. Ak sa niečo nezmenilo, tak by sme videli, ak by tam bolo semienko, ale pochybujem, že tu bude semienko. To znamená, že sa vraciame k mašinám. Najprv si to uložíme. Celé poschodie je teda prezreté a teraz ide o to, aby sme vyhrali na tej veľkej mašine aspoň niečo. Dobre, ja si to radšej uložím, nech máme. Krásna to úroveň 52. Ono vlastne až teraz by som mal byť tradične schopný skrotiť toho noseta, čo ho máme. A Dice Game, oh, pardon. Ale, keďže som mal ten confidence s dvojčatami, tak to... Počkať. Ja som to videl. Paráda. OK, takže naša jediná nádej je obrovský slot machine, ktorý sme vôbec nejako nezrigovali našim smerom, že? Á, nejdeš sa, ja to ďakujem. Príliš sa mi bojovať s nimi nechce už. Dobre. OK, vyskúšajme najprv takto. OK. Chcelo by to nejaké sedmičky. OK. To je winning streak, ľudia, ako sa nám darí, v rozhode nič sa nestalo zle. OK, buď ticho, práve si to zariekol. Dobre, tak to vyskúšame. Ej. Aspoň niečo potrebujeme, prosím. Prachy! OK. Jackpot. OK. Aha. Ešte nie. Ja by som to velice rád vyskúšal znovu. Aha. OK, kašľame na to, vraciame sa. OK, takže parádička, toto by sme mali. Ešte, že sa... Zdá sa, že už tu máme takú priamú cestu, že ani nepriatelia na nás nenajdu. Tak bežíme, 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 bežíme. Ďalšie poschodie dokončené v tomto paláci, ľudia. Nazdar. A
Dajte mi aj toto. OK. Dobre, takže hotovo. Ten typek sa mi tam nepáči. Ešte povie, že sme podvádzali. A hovorím o kasíne, kde to je celé rignuté, ale super, dobre. Vlastne celé rignuté, tak mi napadlo, oni hovorili, že prokuratúra má šancu neustále vyhrať a neprehráva veľmi často, že? Takže... OK, takže súboj. Akože nasledovať sme jej pravidla. お帰りはてめえだ、黒いの。全部こうの方が面倒はなくていいぜ。 Wow! Čo to safra je? Dobre, ideme vylučovať. Veľmi zraniteľné na strelbu. Lesky. OK. To nepotrebujeme. No. Akože... Až na pár vecí celkom jednoznačný súboj, že? Takže to prirovnanie predtým nebolo až také odveci s tou prokuratúrou. Aký petty trik. お姉ちゃんは歪んでる。早く止めないと。 みんな同じ気持ちだよ。もたついてる暇ないぞ。知らないフロアとか言ってたな。誠の姉ちゃん、きっちり改心させてやろうぜ。 OK。 High limit floor, no, tak poďme na to. OK. Takže tu už sú takí viac zámožní hráči, že? Bude to viac také viac luxusné. No a? Apo wa gozaimasu ka? Doke tsutten daro ga! Sawagu no mazui yo. Apo wa gozaimasu ka? Oh. ハイレートフロアとやらに行くには何か条件があるらしい。 To je nejaká prekážka ako naposledy u Madaramu? コイン取ってきてんのに。きっとお姉ちゃんの認知に関係してること。想像つかないね。認知か。つまりサエさんが僕たちのことを入っていいやつって思えばいいんだね。このカジノって 現実だと裁判所なわけだから、あそこはきっと関係者以外の立ち入りが制限される場所。法廷ってとこだろうな。おお。さすが名探偵。Hello, hello, hello, hello. Niečo sa mi stále na ňom nezdá, takže mu nedôveruje až tak jen. 認知世界の仕組みをもう理解してる。俺だってあんなもんだったよな。 Možno?
理屈じゃなくて直感で理解したけどな。でも法廷になんてどうやって入るの？あー、アスヤーコ。リュウジがなんかやれ。やんねえよ。傍聴人になればいい。No, to je verejné, nie? Kedo, o niečo mu šusik sri saiban o dô ja to sa... Čirov náhodou tu máme detektíva, ktorý s ňou blízko spolupracuje. Sore nara, kokoro atari o sagutte miru. No jo. Cugo ga cítara, minna ni lenraku ideru ne. Koko a ittan kajsan da ne. Ja mata, hôte de. Ok, takže je to prekážka. Sore ja, soju koto de. Ok. OK, takže je to teda tak, že musíme i... Ja som len myslel, že tu je nejaký... Pardon, ja som si myslel, že tu bude nejaký úkryt priamo, OK. Počkať. Môžem akože... Nie, nemôžem, dobre. OK. Dokielu, ja som si myslel, že tu bude nejaký priamo úkryt, že si to môžeme uložiť tam a nie... Mohli sme to urýchliť. Dobre, takže musíme ísť z paláca von. Otázka teda je, čo môž... Koľko to potrvá, ale väčšinou to býva, že nie na druhý deň sa to vyrieši. Dobre, máme opustiť palác, dobre. Takže casino entrance. Máme dve semienka. A poďme teda naspäť. Hej. Dobre, akože... Toto dlho nebolo, že máme takúto prekážku, že musíte sa vrátiť do reálneho sveta. Výborne. OK, tak uvidíme teraz, čo bude v tomto našom. Budeme mať aj normálny večer. OK, to zatiaľ vyzerá ako normálny večer. Rovno zajtra. Stále je to prokurátorka, dobre. Takže to znamená, že vlastne dva dni budú no... Počkať. Možno dnešný večer bude normálny. Ale minimálne zajtrajšok bude, že premrháme týmto. No, premrháme. Počkaj, priamo do paláca? Výborne! Masáž, dobre, to sme už viackrát počuli, to je to isté. Takže to urýchlime. A máme teda normálny večer? OK. To je super. Bolo by teraz super, ak by bola vlastne veštica dostupná. Alebo Goro je dostupný? OK, takže Goro zatiaľ nemá konfidant. Môžeme ísť za Hifumi. Toto bude asi Sojiro, to nemáme Kaidne späťku. Akože za Hifumi bolo fajn ísť, ale... Ak je možné ísť za vešticou? Nie, za novinárkou. Takže si musíme vybrať, či pôjdeme za novinárkou, alebo za Hifumi, že? Lebo nič iné nemáme na vyberať, to nám pokočilo, sme urobili requesty. To je dôležitejšie. Tak, dobre ľudia, zvolil som, že pôjdeme za Hifumi. Čo sa deje? Stalo sa niečo nečakané? Môžeme sa pobaviť? Čo také sa stalo? A hej, máme aj našťastie Nekošoguna, ktorý je s ňou na konfidant. Čo sa stalo? Mamka sa s tebou porozprávala. Pripravila zápasy. Ona ťa predala príbeh. Oj... Jaj, takže... Pamätáš sa nejaké zlé ťahy? Aj...
Vadili aj tie víťazstva. Ako keby sa jej zmenilo srdce. To nemôže byť. Som rád, že mala zmenu srdca, nie? Bolo to bolestivé počuť pravdu, ale zase... Zase potrebné, že? OK. Nejdeš prehrať? Prehrať čo? OK. Narastá dôvera. Úroveň 8. Škoda, že nebola skôr veštica. Keďže s ňou sme už pokročili, nebyme boli na krok iba od dosiahnutia desiatky. Bojí sa, no. OK. Ako kráľovná by mala. Tak si zahráme, no, super. Au. Tedy, keď sa môže dostať cez galantného, cez hrdinských rytierov, ktorí strážia moje kráľovstvo Togo. Aj, knowledge. No jo. Ja nedám trošku na nič. Ale... Ja som nepozrel kvetinku, ale myslím, že sme jej dávali nedávno. Fertilizer. OK. Isté. OK. Podporujem to, lebo nech nikto si neklame o nej. Nech všetci vedia pravdu. OK. Ja som dôvod, OK. O, tak veľa šťastia. Veľa šťastia pri tom zápase. Dobre, takže ďalší deň. Dnes asi nič neurobíme, že? Začína ozaj november. Dobre. Haruki odchádza? Robíte si srandu? To je také smutné. Myslím si, že viem, kto sú Phantom Thieves naozaj. Ak ich nahlasíme, budeme mať 30 miliónov. No ale to je ten problém. Všetci budú takí... Taký, ako to povedať? Paranoidný? November. OK. Oj, takže budeme, zmeníme aj oblečenie na nejaké teplejšie. Maruki odchádza... Je, tak toto mi hovoril člen. Že máte len čas do novembra s Marukim, jasné. Akože teraz by ste museli maximálne síliť s ním. Ak by sme nemali. Tie po šestke, že? OK. Takže, ak dobre predpokladám, ideme automaticky do súdnej siene, že? Ja, dobre, veď ideme tam. Niečo iné? Aký pocit? Ospalý? Počkaj, nie, resta, to nie je ospalý, to je akože... Taký, no... Nedočkavý, taký... Čo sa deje? Niečo sa zmenilo. Všetko normálne, no, v Leblanku. Hej, Phantom Thieves, všetci sa pozerajú, či... 30 miliónov? No, bo je to ťažké, lebo musíme vyzerať ako ostatní. Ak budeme príliš v pohode, tak to spoznajú. Jasné, no, dobre, už som sa zlakol, že čo, normálny deň? Jasné, ona nás tam uvidí, to je podstatné. Celá banda tu je, to je super. OK. Ja mi počkaj, my pôjdeme rovno do paláca, že?
あのできる女オーラ満載なのがまことのお姉ちゃん。スカ、この裁判って何やんの？na čo sme prišli do kina, Goro? O čom je prípad? ある議員の政務活動費の使い込み。おお、politik, ktorý preneveril teda peniaze. それ雑誌で見た。愛人と温泉旅行。Tak takto išiel, išiel na dovolenku so svojou paničkou. No pretože nemajú dostatočne veľa Ryuji. Znie to ako nebo, no. Sú skorumpovaní. No to sa ľahko povie, kým nemáš prístup tej kasičke, čo? Tak prokurátori majú koľko prípadov? Aj 20 naraz? Ajo. Buďme radi, že má tento prípad. Ešteže. Message 読んでくれてないみたい。作戦はあるのか？どうすればいいバンダ？そのうち気づいてくれるでしょう。どうすべきねばめじ。お。あれは学生が多いと思ったら明智君に。Jaj, počkaj, nesmieme zabúdať, ona nás nepozná ešte v tento moment. Iba Gora a Makoto spozná, jasné. Dá mi tu, budeme cez to všetko. Nijimani, vaga hajra ga saibanšo no tačiriu yurusareta koto ga ctavatta na. これで拝礼となんちゃらに入れるはずだ。裁判が終わったらパレスに直行するぞ。オッケー。出てくんなっつの。ビッナイクレッチミナネホ。オネドゥイヴォヴォレニニエティリュージ。オウ。アコジャニエティタクト。行こうか。オッケー。ヤスネ、ミサタン。Preto to som dúfal, že tam bude nejaký save room. OK, to je všetci oddychnutí. Tak, poďme na to. Poďme sa ešte pozrieť v tejto epizóde. Poďme nájsť nejaký save room proste ešte. Aby sme nemuseli cestovať hore-dole. Wow. Ťažké naverenie, no. OK, takže ja k tomu chápem. Sú tu tri cesty. House of Darkness. Dom temnoty. To ste mi nemohli sprístupniť už vtedy, aby sme mali pokoj. Najprv sa poobzeráme. Battle Arena. Akože... OK. Dobre. Tak sa popýtame. Vítajte na High Limit v podlaží. Gambling Paradise. Ďakujem. Dostali sme aj mapu, paráda. Žiadna potreba... OK, takže manažerské podlažie je doslova hentam. V prvom rade, bol by som blbec, ak by som si nezobral toto, že? A v druhom rade, uložíme. A v treťom rade, to bude na toto epizódu všetko, ľudia. A... Viete čo, ešte si pozrieme. Ešte mi ukážte mapu. Ja to sa ukáže až potom, keď niekam vstúpime, že?
Jaj, počkaj, blbec. Lebo sme v úkryte. Toto nám ukazuje iba úkryty. OK, toto je táto hlavná miestnosť. OK. Battle Arena, OK. Dobre, každopádne ľudia. Ďakujem za sledovanie tejto epizódy, prajem pekný deň, príjemné hranie, ďakujem vám za krásnu podporu. Majte sa!